Vítame u nás pána Martina Voleka, riaditeľa portálu Jazykové pobyty. Pekné ráno. No a študentku Sabinu Žiakovú. Dobré ráno, príznačné meno. Pozdravujeme vás. Good morning. Good morning. Dobré Ja vám to preložím, zistím, čo povedali. Budeme hovoriť o jazykových pobytoch a hlavne o tom, kedy tie naše deťurence vypustiť do sveta. Ktorý vek, ak sa to vôbec takto dá povedať, je vhodný na vycestovanie? Ja osobne, keď som mal 10 rokov, tak ma rodičia poslali na jazykový pobyt do východného Nemecka, takže na vlastnej skúsenosti viem, že to bolo 10 rokov na mne. A po východňarsky alebo po nemecky? Po východno-nemecky. A máme takú skúsenosť, že je vhodné posielať deti od 8 do 10 rokov, to je takzvané kids cluby, a potom od 10 do 14 a od 14 do 18, čiže už od toho veku 8 rokov. Sabina, vy ste vycestovali, keď ste mali koľko rokov? 16. 16 rokov do Ameriky? Áno. Na pol roka? Áno. Bolo to dobré? Čo vám to dalo? Áno, to skvelé, no. Tak určite mi to dalo ten jazyk, že som sa naučila veľa lepšie po anglicky, ako som vedela. Čiže vy ste už po imperialisticky vedeli, keď ste tam Trošku, hej, nie veľmi dobre, ale vedela som. A teraz už nemám problém vlastne v škole, ani vlastne v práci. Som si hneď našla prácu, keď som sa vrátila. Vlastne ten jazyk veľmi pomôže, keď A vy človek hovoríte ovláda. teraz tou angličtinou takou, ako poznáme z filmov, alebo hovoríte takouto, ako my v Grécku? No, tak snažím sa veľmi neafektovať tak ako Američania, ale občas mi niekto povie, že hovorím trošku tak americky, ale snažím sa to tak korigovať, aby to nebolo moc. Niekedy ani učiteľka nerozumie v škole, No, čo hovoríte. to sa môže stať. Rodičia sa ale obávajú poslať takto dieťa do cudzej krajiny a hlavne v tak nízkom veku. Sú tie obavy opodstatnené, alebo ich môžeme upokojiť? Ja si myslím, že ich môžeme upokojiť, najmä v tom veku nižšom. Odchádzajú skupinoví vedúci dvaja, nie jeden. Ďalej si myslím, že je dôležité, aby leteli tie deti renomovanou leteckou spoločnosťou. V dnešnej dobe sa už nechodí autobusmi, ak volakedy, ale skupinovo letecky. A ono je dôležité si aj zistiť, rodičia by si mali zistiť, že či skupinový vedúci ide priamo už od odletu, že deti neletia sami a tam ich niekto čaká, ale že skupinový vedúci je tam počas celého pobytu od momentu odletu, celá cesta, po príchode, vo voľnom čase, a to je kľúčové. Tak skúsme takto, že ja som trebárs ako rodič a tak si hovorím, že čo, ak sa mi to dieťa vráti a nebude vedieť jazyk a to bude hanba, ale chcem, aby to dieťa išlo niekam, do Anglicka, predsa je to bližšie ako Amerika. Čo treba, aké kritériá treba splniť? Finančné, vekové. Zaplatiť. Čo sa týka tých pobytov, my rozlišujeme krátkodobé a dlhodobé. Krátkodobé pobyty sú väčšinou počas letných prázdnin, deti majú voľno, takže rozumne využijú ten čas a potom aj v škole majú lepšie výsledky, známky, ale ten jazykový pobyt nie je len o učení sa, ale aj o zábave. To dieťa sa chce aj zabaviť a v tou formou tej zábavy a kultúrou, že idú na výlet do Londýna alebo do nejakého zámku, tak sú v tom prostredí a automaticky nasávajú ten jazyk.